Je vaša spoločnosť skvelé miesto pre prácu? Chodia tam ľudia naozaj radi? A na čo je to vlastne dobré vedieť? No na to, že šťastné pracoviská rastú rýchlejšie, sú úspešnejšie a zarábajú viac peňazí. A taký nešťastný pracovník, ten vás peniaze stojí. Napríklad tak, že vás môže pripraviť od dobrého klienta. Raz a navždy. Pre vás, ktorí vediete oddelenia alebo celé firmy, sme pripravili jedinečnú možnosť, ako zistiť, ako je to s zanietenosťou vašich ľudí, s ich nadšením pre prácu. A taktiež návody, techniky, praktické rady, akým spôsobom budovať aj u vás šťastnú firemnú kultúru. Takže zapojte sa do prieskumu Happy Company a možno získate označenie skvelé miesto pre prácu. Alebo si osvojte techniky, akým spôsobom budovať u vás šťastnú firemnú kultúru. A zapojte do toho vašich ľudí, či už v cykle Šťastná firma, alebo vo workshopu Happy Company. Alebo sa príďte inšpirovať, celá firma, pár ľudí od vás, na ďalší ročník konferencie Happy Company, jedinej svojho druhu na Slovensku. Tak ako? Máte chuť zistiť, o čom je idea šťastnej firmy a prísť na to, akým spôsobom by mohla byť vám užitočná? Ak áno, pripravili sme pre vás zážitkové jednohodinové laboratórium Happy Company. Alebo nám napíšte, zatelefonujte, či pozrite si web stránku. Presvedčte sa, že šťastie v práci je víťazná stratégia.